Úlohou mestskej polície je predovšetkým zabezpečovať verejný poriadok v meste či chrániť majetok mesta a občanov. V súčasnosti sa pracovníci mestskej polície venujú viacerým činnostiam. Jednou z nich je aj parkovanie. Keď porovnám uplynulé obdobie s terajším stavom, tak v krátkosti máme vykonané 4 odťahy vozidiel. Uvoľnili sme nejakých 28 parkovacích miest na základe podnetov občanov. Čo sa týka prostriedkov na zabránenie odjazdu vozidiel, tie sme použili 100% viac ako v uplynulom období. A taká pikoška, zakúpili sme nové 3 od obce Smižany za výhodných podmienok. S problémovým parkovaním sa denne stretávajú mnohí obyvatelia mesta. Mestská polícia eviduje aj podnety, ktoré sú zasielané prostredníctvom e-mailovej komunikácie, no obyvateľom viac odporúča volať na telefónne číslo 159. Kým sa k tomu ja dostanem, tak ten stav priamo na mieste je už úplne iný, takže vhodnejšia voľba na oznámenia podnetov je formou telefonickou. Otázka parkovania trápi nielen Novovešťanov, ale taktiež obyvateľov ostatných miest na Slovensku. Od októbra dokonca dôjde k zmene zákona o premávke na pozemných komunikáciách, na základe ktorej bude parkovanie možné len na miestach na to určených. S prichádzajúcim jarným obdobím sa mestskí policajti budú tiež zaoberať aj záležitosťami, ktoré sa týkajú psíčkarov. Týmto apelujem na majiteľov hlavne tých väčších psov, lebo je taký paradox. Majiteľia malých psov, väčšinou týchto majú na vôdzkach, tí väčší psi nám behajú voľne. Riešime potom ten voľný pohyb psov a takisto exkrementy. Vedenie mestskej polície aktuálne rieši aj personálny stav. Túto službu vykonávajú 25 pracovníci vrátane náčelníka a zástupcu. Svoje rady plánujú rozšíriť. V priebehu roka nám odišli traja policajti, buď to bolo dohodou alebo na starobný dôchodok. V mesiaci apríl by som chcel robiť výberové konanie na obsadenie týchto voľných miest. Pýtajú sa nás aj starostovia obcí z okolia, Rýchovce a spol na výkon služby formou nejakej dohody o spolupráci, kde by hliadka mestskej polície Spiska vykonávala túto činnosť aj v týchto obciach okolo mesta. Nebraníme sa tomu, len hovorím, kým máme poriešenie tabuľkový stav taký, aby sme dokázali poriešiť naše problémy, našu problematiku, tak zatiaľ sa k tomuto nejak vyjadrovať ešte nebudem presne. Mestská polícia do výkonu služieb týkajúcich sa parkovania či dohľadu cestnej premávky zapája aj občiansku stráž. Títo členovia vykonávajú činnosť nielen v obci v lokalite Vilčurne, ale chodia už aj do mesta. Môžete ich vidieť pred obchodným domom Bývalá jednota, okolie školských zariadení, kde sú napomocní pri sprevádzaní žiakov hlavne pred a pri ukončení školského vyučovania. Na februárovom mestskom zastupiteľstve poslanci schválili nové hodnostné označenie. Do platnosti by malo prísť v nasledujúcich mesiacoch. K tomu 1.5. by policajti už mali byť v uliciach s hodnostným označením. Je to niečo obdobné, ako je to v ostatných okresných mestách v rámci celej Slovenskej republiky. Novinkou je tiež, že mestský kamerový systém bude mať na starosti nový zamestnanec. S ohľadom na bezpečnosť mestská polícia osadila aj nové kamery, a to napríklad na detskom ihrisku Rodinka, ktoré sa nachádza na sídlisku Mier. Celková činnosť mestskej polície je zverejnená na stránkach mesta.